Milí Novozámčania, milí priatelia, Nové Zámky sú naším spoločným domovom. Uchádzam sa o post primátorky Nových Zámkov a o vašu dôveru. Ak ju získam, budem tu s mojím tímom, kandidátmi na poslancov Gabrielom Dömem a Robertom Učňom pre vás všetkých, ktorým na našom meste záleží. Verím, že Nové Zámky potrebujú nový impuls v bývaní a podpore mladých rodín, v starostlivosti o seniorov a ľudí, ktorí potrebujú našu pomoc v doprave a bezpečnosti, ale aj v rozvoji cestovného ruchu, športu, školstva, kultúry a pracovných príležitostí. Chcem, aby Nové Zámky boli mestom, v ktorom chcú mladí zostať, rodiny vychovávať svoje deti a seniori dôstojne žiť. Som veľmi rada, že na tejto ceste nie som sama. Mám pri sebe skvelý tím ľudí, o ktorých sa môžem kedykoľvek oprieť a na ktorých podporu sa môžem spoľahnúť. Teším sa, drahí Novozámčania, milí priatelia, na stretnutia s vami a na naše spoločné rozhovory o budúcnosti Nových Zámkov. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.